Ako zaujať ľudí, ktorí už v marketingu videli všetko. Keď sme vo Vizarte robili rebranding, vznikol náš slogan Let's make your brand dance. Ale slogan je len veta na papieri. Ak majú značky veriť, že rozhýbeme tie ich, museli sme začať od seba. Hľadali sme emóciu, ktorá nás spojí s našou cieľovou skupinou. Generáciou, ktorú formovali prvé veľké hudobné filmy. Stavili sme teda na pravidlo. Ak vás nepoznajú vôbec, požičajte si to, čo poznajú určite. Z anglického slova brand tak vznikla naša Brandy. Postava, ktorú sme v duchu hriešneho tanca a pomády odmietli nechať sedieť v kúce. Žiadni herci z castingovky. My sami sme išli s kožou na trh. Využili sme green screen v kombinácii s AI, aby sme zreplikovali legendárne scény a ich hlášky premenili na silné biznisové argumenty. My vašu Brandy podržíme. Vizard Agency. Let's make your brand dance. Vaša Brandy predsa nebude sedieť v kúte, keď jej môže patriť celý parket. Vizard Agency. Let's make your brand dance. Výsledok? Kampaň dosiahla vyše 700 000 impresií a zasiahla viac ako 300 000 ľudí. Teda 16% cieľového publika pri CPM len 48 centov. Ukázali sme, že náš rebranding nie je len slogan na papieri, ale živý brand v pohybe. A potvrdili sme si to najdôležitejšie, že v online priestore si pozornosť netreba kupovať, ak si ju viete získať nápadom.